Kamaráti, v dnešnej súťaži budem jesť keksy. Toto je keks. Tu je káva. Ja ho dám do kávy a vyťahnem a zjem. A to je súťaž. Súťažíme, výborne. Súťažíme. Perfektne, to ide. Súťažíme. A dám si modrejšiu topu. Tá je za plišovými zvieratkami. Toto sú plišové zvieratka. Toto už hľadá lepšieho kamaráta. V týchto chvíľach. Toto. Bim, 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 bim. Toto robí. Plišové zvieratko. Ja nie som Kriders, sa volá. Už hľadáme lepšie umiestnenie. Ja nie som Kriders. Tak to bola dnešná súťaž, zase sme vyhrali. Ahoj.